Chceš začať učiť na YouTube, ale nevieš ako? Tak zostaň so mnou až do konca, lebo ti dnes ukážem, ako začať krok po kroku. Čo budeš natáčať? Najskôr sa musíš rozhodnúť, aký typ videí chceš robiť. Budeš točiť herné videá, alebo ťa skôr baví RL content, teda vlogy, skeče, reakcie, proste niečo z svojho života. Je to len na tebe. Hlavne je, aby ťa to bavilo. Lebo keď ťa to nebaví, dlho pritom nevydržíš. Vyber si tému, ktorá ti sedí a choď do toho naplno. Čo potrebuješ na natáčanie? Veľa ľudí si myslí, že na začiatok potrebuje dravú kameru, mikrofón, svetla, všetko možné. Ale nie. Plne ti stačí mobil, ktorý máš doma. A keď točíš herné videá, tak potrebuješ program, ktorý nahráva obrazov. Napríklad OBS. Potreba aj zostrihať. Na to je super DaVinci Resolve, ktorý je úplne zadarmo. Možno sa ti na začiatku bude zdať trochu zložitý, ale neboj. Naučí sa to. Stačí napísať na YouTube DaVinci Resolve Tutorial for Beginners a máš tam všetko krok po kroku. Chceš byť vo videu alebo ukázať svoje skilly, tak sa pripoj na môj Discord server. Napíš ten server alebo klikni na link v popise. Čo potrebuje tvoje video? Či robíš herné alebo IRL videá, jedno je isté, zvuk je najdôležitejšia vec. Diváky odpustia horší obraz, ale zlý zvuk už nie. Takže si daj záležať, aby ťa bolo dobre počuť. A pri strihu pridaje hudbu bez copyrightu a zvukové efekty, ktoré video oživia. Ak chceš, môžem spraviť samostatné video o tom, kde nájsť hudbu zadarmo. Napíš mi to do komentára. Ako docieliť, aby ľudia klikli na tvoje video? Ďalší dôležitý krok je miniatúra, teda thumbnail. To je prvá vec, ktorú divák uvidí. Nemusíš mať Photoshop, ak nie, použij Canvu alebo Photopea. Sú zadarmo a vieš tam spraviť skvelý dizajn. Pamätaj, dobrý thumbnail, viac kliknutí, viac divákov. Ako docieliť, aby divák dopozeral video až do konca? A teraz to najdôležitejšie. Ako si udržať pozornosť diváka? Prvých 30 sekúnd rozhoduje, či človek zostane alebo odíde. Takže na začiatok daj niečo, čo upúta. Takzvaný hook. Povedz niečo, čo ho zaujme, prekvapí alebo mu slúbi, že sa niečo dozvie. Napríklad, v tomto videu ti ukážem trik, o ktorom 90% youtuberov ani netuší. A hneď máš pozornosť. Keď ho zaujmeš na začiatku, máš obrovskú šancu, že video dopozerá celé. Záver. To je základ, ako začať na YouTube. Nie je to o dokonalosti, ale o tom začať. Každé ďalšie video bude lepšie, uvidíš. Ak chceš, aby som spravil druhý diel, napríklad o tom, ako získať prvých odberateľov alebo ako zlepšiť strik, napíš mi do komentára. Nezabudni dať like, odber a pamätaj, nevždy na prvý raz to vyjde. Musíš skúšať, dokedy to nevyjde. A hlavne začni a zatiaľ čau.